Na konci tohto týždňa máme meeting vo Francúzsku v Paríži. Then in London, in UK, on 9th of February, we will have Lucy West. A 9. februára bude Lucy West v Londýne v Anglicku. And on the 14th of February, we have two events because this is a Valentine Day. A 14. februára máme dokonca až dve podujatia, pretože je to Valentín. And what is better to do on the Valentine Day to be with our Jeunesse distributors? A čo je lepšie ako byť cez Valentína s našimi Jeunesse distribútormi? So that's why I will be in Zurich and Dr. William Amzelak will be in Warsaw in Poland. Tak preto ja budem napríklad v Curychu a doktor William Amzelak bude vo Varšave v Poľsku. And then we go to Cyprus. A potom ideme na Cyprus. So you're more than welcome to come on any or to send guests on any of those events. Takže vás ešte raz vyzývam, aby ste pozvali ľudí na tieto podujatia a taktiež pozývam aj vás na tieto podujatia. And of course, the main event that will go on is in your country. A taktiež najväčšia akcia, aká bude prebiehať, bude vo vašej krajine. As I know, our diamond, Teresa Gregory, is coming to your country. Ako určite viete, tak Teresa Gregory, naša diamantka, prichádza k nám na Slovensko. Mima, when is she there? She's there on 15th of February. 15th of February. She's coming on 15th of February. Takže, one day after the Valentine's Day. Takže prichádza deň po Valentíne 15. februára do Košíc. And she is really an amazing leader. A naozaj je to veľmi úžasná líderka. And I would really recommend you everybody to come on that event and bring as much people as possible with you. Čo vám odporúčam je, aby ste každý, kto ste v tíme, išli na túto akciu a zobrali čo najviac ľudí so sebou, ako len viete. Believe me, you can be really happy that she's coming to support your team. Dôverujte mi, môžete byť veľmi šťastní, že Teresa prichádza k nám a ide podporovať náš tým. Because in fact, she have what is your goal. Can you repeat it? Sorry. She have what is your goal. Ona... She have the thing that you wish she already had. Aha, takže ona má už to, po čom my túžime, tie naše sny, ona už má splnené. So she's a diamond in Jeunesse. Ona je diamant v Jeunesse. And you want to be a diamond too. A vy taktiež chcete byť diamanti. Correct? Yes. Správne? Určite. Yes. So the thing is that who can tell you better how to get to the diamond than the person who have done it? Takže kto vám lepšie vie povedať, ako sa dostať na pozíciu diamanta, ako niekto, kto už sa dostal na túto pozíciu? So please do not miss this great event that she will have. Takže prosím vás, nepremeškajte túto úžasnú akciu, na ktorú príde Teresa. Because it's important for everybody to see how you can grow in your business, how you share the business with others to get to your diamond position. Je to obrovská príležitosť, pri ktorej vám ukáže, ako si vybudovať ten svoj biznis, ako zdieľať túto príležitosť a ako dosiahnuť pozíciu diamanta. So the thing is that I really hope that there will be everybody from whole Slovakia, not only from Košice. Takže som presvedčená o tom a veľmi v to dúfam, že na tejto akcii budú všetci zo Slovenska, nielen tí, ktorí sú v Košiciach. And that you will also bring some important guests. A taktiež, že prinesiete veľmi dôležitých hostí. Because the thing is that Teresa will never say no to the meeting with somebody who is important for you.
Takto sa veci majú, že Tereza nikdy nepovie nie pred nejakým stretnutím s ľuďmi, ktorí sú pre vás dôležití. Because for sure she will be really happy to talk with anybody who you will have as a guest in the order to be as a networker, as an important person that you want to share the vision of Jeunesse with Teresa and with this person, because this is the support in recruiting that you can get for her also on individual meetings. Určite bude veľmi rada, ak prídete za ňou s nejakým hosťom, ktorý chce s ňou sa rozprávať o tejto príležitosti a rozprávať sa o tom, ako vybudovať si tú sieť. Budú zdieľať spolu vlastnú víziu, akú majú v Jeunesse, a ona podporí jeho víziu. So the thing is that she will also promote the next event, and that's how we would like to create the momentum for your country. A taktiež Tereza bude propagovať ďalšiu akciu, ktorá bude, predpokladám, na Slovensku, a týmto chceme vytvoriť momentum. So the next event we will have together, and I'm really looking forward to come back to Košice. Takže ďalšia akcia bude 7.3. a veľmi sa teším, že môžem znova prísť do Košic. And this event in Košice will be done also in Doubletree Hilton Hotel. A táto akcia bude taktiež prebiehať v hoteli Hilton v Košiciach. And it will be on 7th of April. March. Sorry. A uskutoční sa 7. marca. That's 3 weeks after Teresa's event. Táto akcia bude 3 týždne po Tereze. And this is a good push to all your team to grow and to have a lot of new blood. That means new recruiting. A toto znamená, že medzi týmito dvoma akciami vlastne bude to taký posun na to, aby sme rástli a aby tá nová krv, tí noví ľudia, ktorí prídu do biznisu, rástli spolu s nami. So I allowed myself to do the schedule here. Dovolila som si vytvoriť harmonogram tohto podujatia. So that from 10 till 12 we will have the opportunity meeting. Takže od 10. do 12. budeme mať predstavenú príležitosť. And then we will have 1 hour break. Potom bude hodinová pauza. And then till 5 o'clock in the afternoon the training. A po tejto prestávke do 5. večera bude prebiehať tréning. This event is free, the entrance is free. Toto podujatie je bez poplatkov, čiže zadarmo. And it's the event where we want really to support everybody in Slovakia to get to the next levels of rubies, emeralds and diamonds. A vďaka tejto akcii chcem hlavne podporiť ľudí na celom Slovensku a v okolí Slovenska, aby sa napredovali na ten ďalší level, na tie prezidentské pozície rubín, smaragd, diamant. And of course I know that the next event that is coming after this one can also help you to grow your business. A ďalšia akcia, ktorá prichádza po tejto, taktiež môže napredovať v budovaniu vášho tímu a vášho biznisu. And this is the European Jeunesse University in Munich. A táto akcia je Európska Jeunesse univerzita v Mníchove. Because it's in the same place that you already have been, in the Westin Grand Munich Hotel. A táto univerzita bude na tom istom mieste, na ktorom už ste boli. Je to na Grand Munich Hotel, Westin. Yes, and the thing is that we will have on Saturday the general session from 10 till 5. A v sobotu budeme mať takú globálnu alebo takú normálne zahájenie medzi 10. a 5. And on Sunday we will have the leadership training. A v nedeľu budeme mať leadership training od 10. do 3. And on Saturday we will also have the dinner.
A v sobotu taktiež bude prebiehať večera. And this time is for all pearls and above. It will not be a sapphire dinner because we want to motivate a lot of pearls to get to the sapphire level. A táto večera nebude ako minule len pre zafírov. Táto večera bude už pre perly. Na to, aby sme motivovali perly pri raste vlastne na pozíciu zafír a vyššie. And the leadership training will go from jade and up. A leadership training bude od jade nefrit? Od nefritu a vyššie. Okay, and this is again, as you said, on Sunday from 10 till 3. A tak ako už som povedala, toto prebieha v nedeľu od 10. do 3. So on Saturday we are in Westin Grand Munich Hotel. V sobotu sme vo West in Grand Mnichov hoteli. And on Sunday we are just across the street. A v nedeľu sme oproti v ulici na Arabella Street 5 v Mnichove. As you see here, Arabella Straße 6 and Arabella Straße 5. So these two hotels in fact are connected and are just across the street. A ako môžete vidieť, tak ulice sú Arabella 6 a Arabella 5, takže je to iba naozaj cez ulicu, sú prepojené tieto hotely. Okay, so we will also have a very good guest as a speakers. Budeme mať veľmi úžasných hostí ako rozprávačov. Of course, we will have our president of Europe, Kyle Copeland. Budeme mať prezidenta Európy, Kyla Copelanda. Dr. William Amzalak will be here with us. Dr. William Amzalak taktiež príde. And today I also get the okay from Cliff Walker, one of our diamonds. A dneska som mala potvrdené, že aj Cliff Walker príde, jeden z našich diamantov. And since we openly told about it just yesterday, believe me, there will be a lot of other guests and great speakers that will also attend this European Jeunesse University. A nakoľko sme uverejnili alebo sprístupnili túto udalosť len včera, ešte veľmi mnoho hostí a speakerov príde na túto udalosť, takže máte sa naozaj na čo tešiť. So all the other details will be followed in the next weeks. Takže ďalšie detaily sa budú upresňovať v následujúcich týždňoch. I would just like to encourage you to use your training center as much as possible during that time. A čo vás chcem poprosiť alebo tak pozdvihnúť, využívajte vaše tréningové centrum čo najviac. We just announced yesterday also the opening of a new training center, which is the second one. You did have the first one, and this one is the second one in Regensburg in Germany. A otvorili sme už druhé centrum v Regensburgu v Nemecku. And we are really dedicated to provide you with the resources you need to share Jeunesse opportunity. A sme otvorení tomu, aby ste zdieľali informácie o Jeunesse a využívali aj toto centrum. So they just said how they are working there and I was really very happy because of that. Akurát nedávno mi povedali, ako tu pracujú a bola som veľmi nadšená z toho. I'm sure that you are using it the same. Predpokladám, že aj vy vaše centrum využívate veľmi podobne. So they have open doors, the open doors days. Takže napríklad majú deň otvorených dverí. They have all possible trainings. Majú všetky možné tréningy, ktoré prebiehajú v tomto centre. So the thing is that they are full all the time. Takže vo veci je to tak, že sú stále naplnení. Toto centrum je stále plné ľudí. Yeah, they really enjoy everything what's going on in this training center. Každý si užíva to, ako prebieha celý tento program v tomto tréningovom centre. And we are all happy to announce this because
It's a really nice place to be. A som veľmi šťastná, že môžem vám o tomto informovať, lebo je to veľmi nádherné miesto. Beate and Klaus Emer, they are Sapphires. They just opened this training center. Beata a Klaus Emer sú Zafíry a oni otvorili toto centrum. And the opening was last week. A toto centrum bolo otvorené minulý týždeň. So now we have officially 2 training centers in Europe. One is in your town and one is in Regensburg in Germany. Takže momentálne máme oficiálne 2 tréningové strediská. Jedno je v Nemecku a jedno je u vás v Košiciach. Okay, as you see, the facilities are really nice. Ako môžete vidieť, priestory sú veľmi krásne. And they were just having the opening party here, so that's why also a lot of food. A taktiež môžete vidieť veľmi veľa jedla, nakoľko bola tu otváracia alebo zahajovacia party. So just be happy to use also your training center because this is something that every team wants to have. A takže buďte veľmi šťastní, že máte aj vy centrum vo vašej krajine a využívajte ho naplno, nakoľko je to veľmi dôležité. Okay. So, as we are one team, one family, one jeunesse. A nakoľko sme jeden tým, jedna rodina, jedno jeunesse. I would like also to ask some of you to talk about what's going on in your country, how you would like to continue. And I see here Natasha Hofmeisterová. A nakoľko vidím tu niektorých ľudí, napríklad tu vidím Natašku, tak chcem aj vás poprosiť, aby ste povedali niečo, ako to prebieha vo vašej krajine, aké sú plány, čo máte naplánované. So, hello, Nataška. Takže ahoj, Nataška. Hello. Your microphone is open. Hello. Nataška, že máš mikrofónové práva. She just closed her microphone from her side. Že si When nejakým, she's ready to speak, you can open the microphone and she will have the voice. že nejakým spôsobom si Nataška vypla mikrofón na tvojej strane a keď si ho zapneš, tak môžeš hovoriť. Aha, teraz ma počuť? Áno. Počuť ma teraz? Áno? Áno. Takže môžem hovoriť, čo sa týka nášho centra, tak máme vlastne teraz od pondelka plánované pozývanie, celý tím sa dáva dokopy a pozývame na akciu s Terezou, aby tam bolo čím viacej hostí. So what we're planning, we're using our facilities, our center in Košice from Monday to Friday, and we're preparing people to get ready for Teresa and invite as many people as possible. Gabika a Janko Bombovci organizujú prezentácie útorok, piatok a nedelu každý týždeň. Gabika and Janko Bomba, they're organizing presentation like live Tuesday, Friday and Sunday. Takže o chvíľu nám bude už office tesný a potrebujeme väčšie priestory. So in a couple weeks the office is gonna be too small for us and we'll need the bigger space. That's a good point. I love that approach. I really do. I love bigger place. So they can definitely we can discuss about that. Že veľmi sa mi páči, že potrebujete väčšie miesto. Som až z toho nadšená a určite sa o tom môžeme bližšie potom porozprávať. Áno, tešíme sa na Barbaru veľmi, keď príde medzi nás. We're really looking forward to have you here again. Thank you. I'm looking forward to come again. Very, very, very much. Thank you. Že ona sa veľmi, veľmi teší, že môže znova prísť. Natasha, would you like to share some preparations maybe for the event for Teresa so that, we can also support this event, which is in fact quite soon, in 3 weeks?
Nataška, máš nejaké materiály alebo niečo pripravené, čo by si chcela zdieľať momentálne s hostiami, ako pozývať alebo čo robiť na Terezu, lebo už je to tu čoskoro za nejaké 3 týždne? Áno, nápadov je veľa, ale to by sme mohli dať slovo Marekovi Michalákovi a Mimke Lamošovej, ktorí pripravujú video pozvánku pre celý tím, mail plus video pozvánka, aby naša partia, náš tím mohol teda osloviť ľudí osobne a poslať im mailom svojim hosťom video pozvánku spolu s mailom. Takže toto pripravuje Marek s Mimkou pre celý tím. Môžeš niečo o tom povedať, alebo ty, Mimka, môžeš o tom povedať niečo. Natasha said that she would love to give the word to Marek and me because we are getting things ready, like video invite for people, like when you tell someone about the event, what people's gonna send them, and we're getting it ready for the whole team. Can you tell me again the name so that I can open the microphone for this person? It's me and Marek, and we're actually here together, so you don't need to open anything. Oh, perfect. I didn't correctly the name. So please tell us about it. I'm so happy, guys. Please do. Takže momentálne Barbara nepočula o tom, že mená, a povedala som jej, že som to ja a Marek a sme tu spolu, takže nemusí dávať nikomu žiadne mikrofónové práva a že chce, aby sme bližšie povedali o tom, o čo ide. Takže ja dám slovo Marekovi. Takže v podstate ide o to, že dávame dokopy Takže dávame dokopy také videonahrávky a audionahrávky pre ľudí, ktorí budete pozývať na Terezu. Budú tam krátke informácie o Tereze a prečo je to vlastne dôležité, aby tam ľudia išli. Ak chcú niečo vo svojom živote zmeniť a napredovať. A idem to preložiť teraz Barbare. So we're actually getting ready like the videos and audios about Teresa and why is it important for them to go to the event, like if they want to change something in their life and find the financial freedom and time freedom and everything all about the event. We're just working on it right now, so it's gonna be ready today. So great. That's really nice. I love when the team is doing all this together. So congratulations, guys. I am totally sure that you will do it great. And it will be the good support to all the team in Slovakia. Thank you. Takže ďakujem vám, že to robíte a je veľmi dobré, že pracujete v tímoch a podporujete jeden druhého, či je to upline, downline alebo naľavo napravo a takto spoločne pracujete a určite sa vám všetko podarí to, čo si stanovíte. Takže určite to bude úžasná akcia. Určite áno. Natasha just said, of course it's gonna be a great event. Celý tým je na nohách, naozaj celý tým je na nohách, pretože všetci sa tešíme a uvedomujeme si hodnoty Terezy, čo nám prinesie, hej, jej osobnosť a všetkých, ktorí sme boli na Tereze, oslovila našu dušu, ako bolo to veľmi silné. Väčšina ľudí sa aj zaregistrovala a otvorili si obchod, ktorí tam boli pozvaní. So we're really looking forward to Teresa's coming here because we've been with Teresa in Košice and she touched our hearts, and many people who were on the event became members, joined the Jeunesse. So we know what we're having and the whole team is working really hard to so that the room's gonna be really full. That's perfect, yes, for sure. Natasha, would you like to add something? Nataška, ešte chceš niečo povedať? To, čo si povedala, bolo úžasné. A máš pravdu. No, tešíme sa na Barbaru, čo ešte nám odovzdá informácie. Sme sa nevedeli dočkať na dnešný webinár, takže počujú ma každý týždeň na vysielaní, ako v tíme. Tak sa tešíme, že Barbara nám ešte povie nejaké informácie. Takže odostávam jej slovo.
So we really appreciate your time that you've been together right now with us here, and we really looking for more information. Actually, Natashka said that she's giving you a word because every week we can hear Natashka's talking on the webinar, so she's giving you a word. Thank you so much. The thing is that this webinar was more announcements of what's coming. And let's do the next one also a little bit about maybe training or something what your leaders will decide. Takže tento webinár bol s úmyslom oboznámiť, aké akcie prichádzajú, a ten ďalší bude už o niečom, čo sa vlastne lídri dohodnete, aby sme sa na to pozreli. Unfortunately cannot do it in next 2 weeks because when we decided to do it every second week, on that week I will be in Turkey doing the presentation, first presentation in Istanbul. Believe me, it will be I will be very happy to be there because it's the new country for Jeanette. Bohužiaľ, ako sme sa rozprávali, že každý druhý týždeň budeme mať webináre, tak sa ospravedlňujem, ale budúci týždeň mi to nevychádza, nakoľko otvárame Turecko a Istanbul a je to tam prvé podujatie z Jenes a taktiež Jenes tam prichádza, takže v Turecku sa otvára trh pre Jenes. I will definitely send you the link for the next webinar when I'm back from Turkey. A určite vám pošlem link na ďalší webinár, keď sa vrátim z Turecka. And if this is okay for you in this week after Teresa's event. A ak je to v poriadku, tak to bude ten týždeň po tom, ako bude mať Tereza akciu. And I will share with you all the news from Russia and from Turkey. A budem zdieľať s vami novinky z Ruska a z Turecka. So I would, before we finish, definitely love to give the word to your great leaders, Gabika and Janko Bombovci. A ešte predtým, ako skončíme, tak by som veľmi rada odovzdala slovo Gabike a Jankovi Bombovcom. Hi guys, how are you? Your microphone is open. Ahojte, ako sa máte? Váš mikrofón je otvorený. Hello. Ahoj Barbara. Pozdravujeme vás všetkých, my sa máme super, pracujeme každý deň. Už Nataška hovorila, že chystá sa akcia s Terezou, takže naozaj robíme všetko preto, aby tam prišlo čím najviac ľudí. So hi Barbara, we are doing really great, thanks for asking. We are working every day really hard so that the event with Teresa, the room's gonna be really full and there's gonna be people standing by that they cannot sit down because they're missing chairs. That's the spirit. Way to go. That's how you do it. Bomba bomba tree. Že to je tak, ako sa to robí. Ideme na to, bomba. Yes. No a samozrejme, Barbara, pripravujeme aj zahraničné trhy, lebo vieme, čo všetko sa deje so spoločnosťou ŽES v rámci celého sveta a už to naberá naozaj na tých veľkých obratkách, čo sa veľmi tešíme. And as well, we're putting together, we're preparing contacts in other countries because we know what's happening globally with Jeunesse. And it's amazing, so we're working also on such people in different countries. No a samozrejme sa tešíme aj na teba, keď prídeš do Košíc, lebo ty si plná energie, takže nás nabiješ ešte viacej tou energiou, pretože máme pred sebou veľmi veľké výzvy. And we're really looking forward to see you in Košice because you're gonna give us so much energy because your energy is really huge and it's going to give us power, and we have many things coming in front of us.
Takže sme jeden tým, jedna familia, jedna žena. Takže sa tešíme a tešíme sa aj na teba, Barbara. Ahojte. So we're one team, one family, one Jeunesse, and we're looking forward to see you, Barbara. With a pleasure, honestly. And thank you so much. I wish you all the best, guys. And don't forget the big and great promotion that we have. Please. Takže som veľmi rada, že som tu mohla byť s vami a prajem vám veľa, veľa úspechov a nezabudnite na to, aká veľká akcia prichádza k vám, takže urobte tomu veľkú takú reklamu pre tých ľudí. It's really great when you see people achieving their goals with $3,000 or $6,000 of earnings plus commissions. Je úžasné, keď môžete vidieť ľudí, ktorí dostávajú šeky na $3,000 a $6,000 plus to ešte čo zarobili. It's amazing. It's not so much to do and we are on the halfway. Je to úžasné, že to tu máme. Sme momentálne v polovici tejto cesty a je veľmi ľahké splniť tieto podmienky. In this we are I'm really encouraging you to get 8 executives or 12 personally sponsored distributors, which are all active with at least 60 CV. Takže to, čo vám odporúčam a vyzývam vás je, aby ste mali buď 8 distribútorov alebo 12 priamých ľudí, vlastne 8 executives, čiže vedúcich, alebo 12 priamých registrovaných a aby boli na autoshipe, čo znamená, že mesačný nákup minimálne 60 bodov. With 6,000 points from your group, you can get $3,000 of bonus, plus, of course, the commission. Takže so 6,000 bodmi z vašej skupiny môžete získať bonus $3,000 a samozrejme aj to, čo popri tom zarobíte. So, or you can get $6,000 bonus with 12 executives and 15,000 points. Takže pre perly, ktoré idú na Zafira, potrebujete mať 15,000 bodov z vášho tímu a môžete získať $6,000 bonus plus to, čo zarobíte popri tom. So the thing is that I would really encourage you to get one or the other bonus or 6,000. Takže to, čo vám odporúčam je, aby ste sa zamerali aj na toto, aby ste získali bonus či už $3,000 alebo $6,000. And for me this is a very good possibility of recruiting. A z môjho pohľadu je to veľmi dobrá možnosť, ako zapájať nových ľudí do týmu. One of the last meetings that I have been doing. Jeden z posledných meetingov, ktoré som robila. I was, instead of talking about the compensation plan, I was talking about this promotion. Namiesto toho, aby som rozprávala o kompenzačnom pláne spoločnosti, som rozprávala o tejto akcii. The thing is that I asked the guests on the business opportunity meeting which earning would they like to have more till the end of February, 3,000 or 6,000 bonus. Takže hosti som sa spýtala na možnosť, že ktorý príjem by sa im viacej páčil na konci februára, či je to $3,000 alebo $6,000. And they of course said, well, already 3,000 is very good. A to, čo povedali je, že no 3,000 je už celkom dosť dobré. And the thing is that then I said, okay, then you need to recruit 12 people. A potom som povedala, že dobre, tak to vám stačí zapojiť 12 ľudí. And then you need to just, add the points to this volume. A ďalej potrebujete dať nejaké body k tejto skupine. And that's it. A to je všetko. So they were very interested. Takže ich to veľmi zaujímalo. Why? Because they did have their first goal.
A prečo? Lebo mali svoj prvý cieľ stanovený. Not a lot of people doesn't understand the binary system, matching bonus, first level, second level, get to it's paid for you. A lot of people are a little bit confused when they go out of our opportunity meetings. Veľa ľudí stáva sa, že nerozumejú nášmu kompenzačnému plánu, to znamená ľavá a pravá strana, matching bonusy, fast start bonus, levely a tak ďalej. A väčšinou z týchto akcií odchádzajú takí pomílenejší. Because the thing is that if you are not in network marketing, for the first time nobody didn't understood correctly how the compensation plan is working. Lebo ak je nejaký človek, ktorý ešte nikdy predtým nerobil sieťový marketing, tak je veľká pravdepodobnosť, že na prvýkrát kompenzačný plán nepochopí. So the thing is that I skip all that. Takže vec sa má tak, že som toto všetko preskočila, celý kompenzačný plán. And I just said, how much? 3,000 or 6,000? A iba som sa spýtala, že koľko? 3,000 alebo 6,000 chceš zarobiť? It was really nice, believe me. It was like I did get the full attention of them. A bolo to veľmi príjemné, nakoľko som získala celú pozornosť, alebo pozornosť všetkých v sále. And I also suggested distributors to do the same or pair one-on-one meetings. A taktiež som povedala aj distribútorom, aby vysvetľovali toto namiesto kompenzačného plánu na stretnutiach 1 na 1. And also, when you call somebody, a taktiež, ak niekomu zavoláte, instead of saying, look, we have great products, I want to share them with you, this is a good opportunity, and so on. A namiesto toho, aby ste hovorili, že máme úžasné produkty, úžasnú príležitosť a tak ďalej, čokoľvek. I suggest you, maybe, if you like it, of course, just to say, look, I'm calling you because I started with a new company. Jednoducho, ak sa vám to bude páčiť, môžete zavolať, že pozri sa, začal som s novou spoločnosťou. And we have a special promotion. A máme špeciálnu akciu. Where I would need a little bit of your help. V ktorej by som potreboval troška tvoju pomoc. But also you can earn some good money. Which would you like more? $6,000 or $3,000? Ale vlastne aj s tvojou pomocou ty môžeš zarobiť tiež peniaze. Čo by sa ti viacej páčilo? 3,000 alebo 6,000? And everybody will get and you will get their attention for sure. A určite vám môžem sľúbiť, že dostanete ich do pozornosti. Okay. So maybe this promotion, at least in my opinion, is a very good recruiting tool. A z môjho pohľadu táto akcia, ktorá prebieha Shoot for Sapphire, je veľmi dobrý promočný materiál, tá vec, ktorou oslovíte ľudí. So when you are bringing people to the events that you have now in February, alebo ľudí, ktorých prinesiete na akciu, ktorú máme vo februári, I would just recommend you really to tell them all this what we have to offer them. Tak vám odporúčam, aby ste im povedali všetko, čo im viete ponúknuť. But also plan your success. Ale takisto naplánujte váš úspech. Check your downline. Check who you have in your downline. Pozrite sa, koho máte v sieti, kto je vaša downline. And check with whom you can work to get to executive level. A pozrite sa na to, s kým môžete spracovať, kto sa chce dostať na pozíciu vedúci. So that you can get to Pearl or to Sapphire. To znamená, že vy sa môžete dostať na pozíciu Perla alebo Zafír. Those are the people that you are bringing to the event with their guests. A toto sú aj tí ľudia, ktorí idú s vami na akciu a s ich hostmi. The same you are doing when Gabika and Janko and other of your leaders, Natasha have presentations in your training center.
Taktiež ich zoberte aj na prezentácie, ktoré má napríklad Nataška alebo Gabika a Janko v centre v Košiciach, v školiacom centre. Because you're pointing to your success. Lebo dostávate sa bližšie k tomu vášmu úspechu. Do the list of your executives. Urobte si list vašich distribútorov, vedúcich teda. Because you need them 8 or 12. Nakoľko ich potrebujete 8 alebo 12. I wish you all the best in achieving all the bonuses possible. Prajem vám veľa šťastia v dosahovaní týchto bonusov. With that, I would finish today's webinar. A s týmto by som sa chcela s vami rozlúčiť s dnešným webinárom. I would like all Slovaks to get to 3,000 or to 6,000 bonus. Chcela by som, aby všetci Slováci sa dostali na bonus, či už je to 3,000 alebo 6,000. And then go up to ruby, emerald, diamonds, double diamonds, and happy and quality life. A aby sa neskôr potom dostali na vyššie pozície, ako je rubín, emerald, diamant a mali šťastný život. So thank you for attending this webinar, and Mima, I cannot say more than thank you so much for translating me. You're awesome. Thank you. Takže ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť, že ste prišli dnes na tento webinár a prajem vám veľa úspechov. I will send you the next link for the webinar approximately in 3 weeks. A v priebehu pravdepodobne v nasledujúcich po 3 týždňoch vám pošlem link na ďalší webinár. Then please work for this beautiful promotion that we have. A doposiaľ alebo dotiaľ pracujte na tejto úžasnej akcii a využívajte všetko, čo tu máte. And enjoy the event that you will have with Teresa. A užite si akciu s Terezou. Thank you so much for attending. Ďakujem ešte raz, že ste prišli na tento webinár. Wish you all the best. Ďakujeme, Barbara. Ideme na to. Thank you. And thank you so much. Thank you. It was a true pleasure to have you here. Thank you. Ďakujem, bolo mi cťou, že som mohla tu byť a že ste tu prišli aj vy. Okay, bye. Okay, thank you. Bye. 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 Thank you.